Vážení diváci, máme tu koniec týždňa a s ním aj posledné hlavné spravodajstvo televízie Turiec tohto týždňa. Vítajte pri jeho sledovaní. O malú chvíľu vám prinesieme aj tieto témy. Milovníci hudby minulého storočia si prišli na svoje v kultúrnej sále Kriváň. O zdravý chrbát sa treba starať od útleho detstva. Hráči z Kysuckého Nového Mesta sa stali víťazmi regionálnej nohej balovej ligy. Vo štvrtok sme s našou kamerou zavítali do materskej školy Jána Šimka, kde prebiehal projekt s názvom Zdravý chrbátik. Všeobecne platí, že to, čo vypestujeme už u najmenšieho dieťaťa, to sa mu neskôr viacnásobne vráti a včasné vybudovanie si správnych pohybových návykov a zásad správneho držania tela môže mať preň v budúcnosti cenu zlata. Nádych a výdych ku kvietku. Nádych a výdych a vydržím. V rámci nášho projektu, ktorý sa volá Zdravý chrbátik, robíme také cvičenia zdravotné alebo zdravotno-kompenzačné cvičenia zamerané na držanie tela u detí a podporu zdravého vývinu chrbtice. Projekt je v podstate financovaný a podporovaný Ministerstvom školstva a Národným športovým centrom a takisto nám aj mesto Martin, konkrétne pani magistra Šimíková, spolupracujeme s ňou už dlho rokov, takže nás podporili, aby sme vlastne aj v Martine na všetkých škôlkach zahájili takéto liečebno-preventívne programy. Garantom programu a zároveň autorom myšlienky je docent Robert Rusnak, prednosta neurochirurgickej kliniky v Ružomberku. Celý projekt je zameraný na tom, že odborníci sa snažia učiteľom materských škôl ukázať zdravotné cvičenia, ktorými môžu aj v bežnom prostredí a každodennom živote prispievať k formovaniu zdravej chrbtice a zdravého držania tela. Nádych, hore a pomalinky, hore a táto myšlienka vznikla aj na základe toho, že sa pán docent Rusnák stretával na neurochirurgickej klinike čoraz mladšími a mladšími pacientmi, ktorí mali ťažké zásahy operačné v oblasti chrbta. A preto ho napadla takáto preventívna myšlienka, ale zameraná bola práve na deti, kedy sa ešte ten pohybový systém chrbtica, svalstvo vyvíja. A tu sa dá primerane zasiahnuť, aby sme sa vlastne vyhli takýmto ťažším ochoreniam chrbtice. Stretávate sa s tým, že už aj takéto malé deti boli chrbátik? Stretávam, možno ešte v predškolskom veku není až taký aj pojem, že bolesti chrbta, ale skôr ide o to, že si robíme vždy také depistážne vyšetrenia držania tela u detí a stretávame sa s tým, že už majú začínajúce poruchy, buď v držania hlavy, predsunuté držanie ramien, lopatiek majú, prípadne už sú začínajúce deformity chrbtice u týchto detí. Nádych a výdych, hore. Stále sa dívaj na kvietok. Vydrž, vydrž, vydrž. A dole. Utekaj. Hladíka posledná ide. Šup. A teba niekedy bolieva chrbátik? Iba niekedy. A vy ste tu mali množstvo cvikov, tak povedz mi, ktorý sa tebe páčil najviac? Ten posledný. Bolovali to lietadielko, alebo to, ako ste sa naháňali s tou loptou? To, ako sme sa naháňali s tou loptou. Tiež ten posledný. Tiež to, ako ste sa naháňali? Ty sa rád naháňaš asi však. A ty si na tom, ako bolieval ťa už, alebo bolel ťa už niekedy chrbátik, alebo ty s tým nemáš problém? Bolel niekedy. A potom, keď ťa bolel, tak čo si robil? Cvičiť. Cvičíme, tak čo ešte okrem toho musíme robiť, aby sme boli zdraví? Jesť veľa ovocí. A ty babáš veľa ovocia? A máš najradšej ktoré? Ananás. Máme viacej projektov zameraných na pohybovú výchovu. Vedieme deti už od tohto veku k pohybu, k radosti z pohybu. Vieme, že deti hodne sedia za počítačom, tablety, telefóny, vieme to všetci. Tak snažíme sa aspoň takto, aby proste vedeli, že hýbať sa je zdravé, športovať je zdravé. Zatlieskame si všetci! Čo hranice rozdeľujú, Magna Via spája. Magna Via, historicko-kráľovská poštová cesta, spájala 5 štátov. Merala približne 1000 kilometrov a na jej trase sa nachádzalo 56 poštových staníc. Na tejto významnej spojnici sa nachádzalo aj mnoho oblastí či krajov Slovenska od Bratislavy po Sobrance. A náš región nebol výnimkou.
Od stredy patrí Martin medzi ďalšie mestá a obce, v ktorých bola slávnostne odhalená žulová dlaždica s logom Magnavia. Obnoviť je zašlú slávu historickej cesty, ktorá viedla od Viedne cez Slovensko, Ukrajinu, Maďarsko a Rumunsko, sa snaží občianske združenie Magnavia. Cez mesto Martin išla a bola vyprojektovaná v 16. storočí i cesta poštová, cisársko-kráľovská poštová cesta Magnavia. Slávnostné odhalenie žulovej dlaždice sa konalo v centre mesta pred poštou. Na Slovensku sa nachádza približne v 50 mestách. V Turcii nájdeme aj v Žabokrekoch či Skanzene. A táto dlaždica je už asi 2 roky tu v Martine, bola v informačnom centre, len za to, že sa revitalizovalo toto námestie, toto okolie, tak až teraz prišiel čas, že na dôstojne upravené chodníky a cesty v Martine v centre mesta dostala aj ona dôstojné miesto tu pred poštou. Kamenná tabuľa s logom Magnavia je symbolom, ktorý regióny spája a vyzdvihuje fakt, že k historickému odkazu tejto kráľovskej a poštovej cesty sa hlási aj mesto Martin. Osadenie tejto dlaždice beriem dneska ako taký symbolický akt. Je to o tom, že mesto Martin sa hlási k tomu, že leželo na tejto komunikačnej diaľnici a my budeme naďalej spolupracovať aj s ďalšími aj, občianskými združeniami, ktoré mapujú túto cestu a budeme ju propagovať aj v rámci rozvoja cestovného ruchu v Turcii. Slávnostné poklopanie učinili predseda združenia Magnavia Jozef Húska, viceprimátor Imrich Žigo a starostka obce Žabokreky Zuzana Valocká. Nech je z každého rohu rovnaká energia. A nech prináša úspech. Máme taký motív, že propagovať prírodné, kultúrne a historické dedičstvo na tejto ceste. Za približne 500 rokov boli na koridore tejto komunikácie sústredené kultúra, šport, pamiatky či prekvital obchod. Preto je snaha, aby po tejto významnej ceste chodilo čoraz viac mládeže, seniorov či zahraničných turistov. Táto akcia sa konala aj pri príležitosti Svetového dňa kultúrneho dedičstva. Zúčastnili sa jej aj študenti 3. ročníka obchodnej akadémie a seniori zo Záturčia. Pri tejto príležitosti odznela aj oficiálna hymna združenia Magnavia. Známa martinská osobnosť Zora Mintálová-Zubercová predstavila vo štvrtok popoludní svoju novú a opäť veľmi zaujímavú publikáciu. Významná slovenská etnografka, historička, muzeologička sa radí k popredným odborníčkam v oblasti materiálnej kultúry a kulinárskej histórie strednej Európy. Zároveň aj spisovateľkou, ktorá má už na konte niekoľko publikácií. No a vo štvrtok bola v turčianskej knižnici za prítomnosti mnohých ľudí srdcu blízkych autorke uvedená do života ďalšia. Knihu Ako sme kedysi žili, obrazy každodenného života našich predkov. A je to vlastne také pokračovanie tej knihy, ktorá sa uvádzala pred rokom a pol, Tradície na Slovensku. Ako prezradila autorka, jej snahou bolo prostredníctvom publikácie a v nej sa nachádzajúcich unikátnych historických fotografií z konca 19. a začiatku 20. storočia poukázať na bežný život vtedajších ľudí. Ako žili na území Slovenska a na Slovensku, v mestách, v dedinách a mestečkách naši prarodičia, ale ukázať nielen ako žili tí tradiční doteraz, o ktorých sa hovorilo, roľníci, ale aj remeselníci, miestna inteligencia, aj nižšia šľachta, prípadne stredná šľachta. Takže je to taký komplexnejší pohľad. Dnes často zvykneme hovorievať, že žijeme vo veľmi ťažkej dobe, že život je ťažký, ale zrejme sa nebudem myliť, ak poviem, že kedysi dávno sa žilo oveľa ťažšie. No tak, keby sme zobrali tie rôzne sociálne vrstvy a dostali sa vždy do určitého obdobia a storočia, ten život skutočne nebol ľahký, lebo keď si len vezmeme také získavanie potravín, čo si ľudia dopestovali, to mali, čo dochovali, to akože mohli potom tiež skonzumovať.
čo sa týka obchodov alebo dopravy. Ten život bol úplne iný. Autorka sa v publikácii snažila zámerne poukázať a porovnať rozdiely života na území bohatého južného Slovenska a severného, kde bol ten život oveľa ťažší. Prečo by sme si mali tú publikáciu chytiť do rúk? Prečo by sme si ju mali prelistovať a prečítať? Je tam možno aj jeden z tých dôvodov, aby sme si naozaj uvedomili, že dnes to je neporovnateľné s tým, čo bolo? Je tam aj táto myšlienka? Ja som tú knihu nazvala Ako sme kedysi žili, nie Ako sa kedysi žilo, lebo som sa snažila, aby si tí ľudia od života vo vlastných rodinách, po pátraní po svojich predkoch, starých rodičoch, uvedomili a vytvorili obraz pri najmenšom, ako sa žilo v tom 19. storočí a 20. a aby si to, čo my máme, čo sa nám niekedy zdá, že to je málo, alebo že sme neni spokojní, aby sme si uvedomili, že vlastne kde boli toho počiatky, kde bol pôvod, ako sme sa dostali k tomu, čo u nás je, čo vlastne môžeme teraz prezentovať ako naše kultúrne dedičstvo. Ale aj ten bežný život, myslím. Oveľa neskôr pochopili, že vlastne zemiakým zachránil život v čase hladomorov, vojen, rabovačiek, presunov, vojsk a podobne, keď bola neúroda. To obdobie bolo veľmi strašné. Ako už bolo spomenuté, v publikácii sú ukryté aj mnohé významné historické fotografie od významných autorov. Skrátka vládne v nej vzácna symbióza, keď slovo je autenticky odzrkadlené v obraze. Nie sú vlastne zo zbierok, z fotodokumentácie Slovenského národného múzea, keďže som tam dlhé roky pracovala a inak ten fotoarchív zakladala ešte moja maminka, tak som sa snažila dostať, je ich tam vyše 60, fotografie napríklad od Pavla Socháňa, od Vidru, proste o významných osobnosti, ale aj od tých, čo poznali Martinčania, napríklad Jan Derer, hoci to sú už fotky zo 40. a 50. rokov. Končím, dá sa povedať, tak takou polovicou toho 20. storočia. Tie najstaršie pochádzajú z roku 1869 a postupne. V stredu podvečer bola kultúrna sála Kryváň vo Vrútkach zaplnená do posledného miesta. Konal sa tam koncert, v rámci ktorého si mohli prísť na svoje fanúšikovia rokov dávno minulých. Nielen domáci Vrútočania, ale aj obyvatelia Martina či okolitých obcí si nenechali ujsť možnosť vypočuť si prvotriedny 9-členný orchester Fats Jazz Band. Hlavným poslaním hudobníkov je oživovať tradíciu hot jazzu a swingu 20. až 40. rokov minulého storočia. Naši diváci sa môžu tešiť na šlágre slovenské, české, americké z medzivojnového obdobia. Organizátori, teda pracovníci mesta Vrútky, si dali mimoriadne záležať nielen na tom, aby tento orchester prijal ich pozvanie, ale výnimočnej udalosti prispôsobili aj priestory kultúrnej sály. No a nič na náhodu nenechali ani samotní pracovníci a dokonca ani mnohí návštevníci. Snažili sme sa poňať tento koncert tak výnimočne, aby si ho naši poslucháči a diváci vychutnali, takže sme pripravili také štýlové stoliky s občerstvením, ale aj klasické sedenie, aby si mohli pekne pohodlne vychutnať tieto krásne tóny. Na plakáte sme mali aj napísané, že dress code v štýle 30. rokov je vítaný a ako môžete sami vidieť, tak mnohé dámy sa obliekli práve v tomto štýle, čo ma veľmi teší ako organizátora. My tú hudbu milujeme už dlhšiu dobu, by sa dala povedať, a vlastne ako keby vyústením tej lásky k tejto hudbe, našej lásky k tejto hudbe je práve založenie Fat Jazz Bandu, ktoré sme, už to bude tuším 7 rokov, keď sme založili Fat Jazz Band, a vlastne v ňom oživujeme tie staré krásne nahrávky starých, dalo by sa povedať, ešte dobrých čias, ktoré sú známe svojou ešte takou, by sa povedať, hodnotou ľudskou a hodnotami, ktoré sa vtedy vyznávali, a krásnom, ktoré sa vtedy veľmi rado vyznávalo. Výnimočnosť orchestra nespočíva len v tom, že oživuje hudbu rokov dávno minulých a že na prvý pohľad vidieť, že naozaj spája ľudí, ktorí sa do nej zamilovali. Zaujímavým je aj fakt, že aby hudobníci poskytli čo najvernejší zvuk a obraz toho, čo bolo vtedy, používajú staré historické hudobné nástroje. Saxofóny, trúbka, trombón, bicie, gitara, kontrabas, všetko je z obdobia tejto doby, ktorú sme si zamilovali, a vlastne aranžmány týchto piesní získavame pre ich prepisovanie vlastne starých nahrávok, starých šelakových platní do notovej podoby, aby sme potom tieto piesne mohli hrať naozaj presne tak, ako ich tí jazzmeni pred tými 100 rokmi nahrali.
Dnes sme si pripravili pre divákov špeciálny program, pretože tento rok oslavujeme storočie výročie založenia prvej Československej republiky, tak sme si pripravili program, ktorý je zložený prevažne z českých a slovenských piesní, ale nie len z nich, pretože tie sú sice ľubivé a krásne, ale chcelo by to trošku, by som povedala, tak spestriť takou reskosťou americkou a tým pádom budú prekladané tie skladby americkými swingovkami a hot jazzovkami. Verím, že neboli vo vrútkach posledný krát a niečo iné zorganizujeme niekedy v budúcnosti. Aj vo štvrtok mali svoje pokračovanie školské postupové súťaže, ktoré sa u nás konajú aj vďaka CVČ Kamarát. Tentoraz svoje futbalové kvality prezentovali mladí stredoškoláci. S príchodom jaria teplého počasia sa už konečne všetci športovania chtiví mohli predstaviť aj v exteriéri a keďže túto možnosť využili takmer všetky naše stredné školy, aby sa všetko s prehľadom zvládlo, bojovali na dvoch ihriskách. 4 družstva na Hurbanovej škole na veľkom ihrisku a 5 družstiev na ihrisku FC a tak Vrútky. To tak počítam, tak zrejme nám tu nejaká stredná škola chýba? Áno, máme v okrese Martin 10 stredných škôl, čiže chýba nám evanjelická stredná škola. Neviem, čo sa stalo, možno sa aj zabudli prihlásiť, ale jednoducho takto to vyšlo. No ale aj tak je to veľmi pekná účasť. A hrá sa systémom, predpokladám, každý s každým, ale predpokladám, že máte nejak upravený čas, lebo to by ste tu boli asi do hlbokej noci, keby nie? Samozrejme, oficiálne pravidlá sú 2x 25 minút v tomto futbale, no ale my sme to samozrejme trošku museli skrátiť, lebo pri 5 mančaftoch je to vlastne 10 zápasov, takže sa dohodli vlastne vedúci družstiev, že bude 2x 15 minút zápas, čiže 30 minút jeden zápas. Keď sa pozrieme do histórie, tak ktorá stredná škola sa nám javí ako tak futbalovo najzdatnejšia? No, minulý rok na krajskom kole bola spojená škola z Martina. No a uvidíme, možno obhají, možno nie, ešte je to všetko otvorené. To, že deti a mladí ľudia športovať chcú, sa prejavuje na každej jednej organizovanej postupovej súťaži. Hovorí o tom narastajúci záujem škôl. A čo je pozitívne, ten záujem je evidentný nielen zo strany žiakov či stredoškolákov, ale aj ich učiteľov. Nechcem tomu veriť, že to je len kvôli tomu, aby sa uliali z vyučovania. Ja si myslím, že už vzhľadom na to, že ja vždy snažím sa byť tým optimistom, že chalani aj si radi ozaj ten futbal zahrajú. Veľa ich tu máme, ktorí sú z klubov, sú tu z Fomatu chalani, sú tu vlastne z Vrútockého klubu. Takže tí, ktorí sa hýbať chcú športovať, tak tí určite tu sú. No a prvenstvo si nakoniec podľa očakávaní obhájili futbalisti spojenej školy, ktorí si po jednoznačnom víťazstve 3-0 nad gymnazistami Viliama Pavlínyho Tóta vybojovali miestenku do krajského kola. Spomedzi 9 stredných škôl tretie miesto získalo 8-ročné gymnázium Jozefa Letricha. V nedeľu sa v športovom centre v Diakovej posledným kolom ukončil ďalší ročník regionálnej nohejbalovej ligy. Už na predchádzajúcom stretnutí nám riaditeľ súťaže Miroslav Kováč sľuboval, že to posledné kolo, kde sa už naozaj bude lámať chlieb, bude dramatické a o absolútnom víťazovi sa bude rozhodovať do poslednej chvíle. A ono tomu naozaj tak bolo. Presne tak. Dneska aj po náročnom včerajšku pre niektorých hráčov, ktorí sa zúčastnili majstrovstiev v jednotlivcov, tak nastúpili aj dneska a ukazuje sa, že Kysucké Nové Mesto, ktoré zatiaľ vedie o jeden bod tabuľku pred Necpalimi, robí všetko preto, aby nestratili ani jeden bod a tí naši hráči, ktorí sú sústredení v mužstve Necpal, robia všetko preto, aby aspoň jeden bod taký súd sa pustila. Uvidíme, aký bude celkový výsledok. Vyvrcholenie akejkoľvek športovej ligy prináša so sebou hneď niekoľko atribútov. Tým najpodstatnejším sú samozrejme výsledky, ale je to aj radosť organizátorov, že si na chvíľu vydýchnú a zároveň aj možnosť bilancovať, aké to bolo a stanoviť ciele, čo bude. Ja celkovo, keby som to zobral,
Myslím si, že tento ročník zasa bol kvalitatívny posun proti tomu, čo sme mali, pretože oproti minulému ročníku hlavne zvyšila sa kvalita. Je to samozrejme aj tým, že sa zúčastňujeme tých turnajov a stretnutí s tými mužstvami, ktoré sú extralíge. Čiže hráči majú možnosť vidieť, tak ako som aj minule hodnotil, že napríklad Žabokreky vidím veľmi pozitívny posun. Sú relatívne jedný z tých mladších mužstiev, ale na druhej strane vidieť progresívny vývoj aj z tejto stránky. Na druhej strane myslím si, že tým, že sme prijali menší počet mužstiev, ale troška vyššie výkonnosti, sa nám hráči, ktorí sú v mužstvách, výrazným spôsobom odlíšili kvalitatívne oproti minulému ročníku a to sme veľmi radi, pretože tak, ako sme avizovali, našim cieľom je buď budúci ročník, alebo ten ďalší ročník už postaviť mužstvo do extraligy. A teraz ste mi v podstate nahrali na smeč, lebo to je tá otázka, že v podstate určite to bude tak, že tento ročník sa ešte ani nestihne ukončiť, aby sa už teda tkali nejaké plány aj na ten nasledujúci, takže bude sa pokračovať v tomto trende, že naozaj menej mužstiev, ale vyššia kvalita? Áno, celkovo, keď sme výbor zasadal, sme povedali, že vsadíme na kvalitu. Čiže teraz, keby boli nejakí chlapci, ktorí si robia záľusk o túto súťaž a chceli by sa aj v budúcom ročníku zúčastniť, ako je to? Majú smolu, alebo teda nech prídu? Tak to nie. Ja osobne si myslím, že teraz končí jeden ročník a na jeseň začína druhý. Je leto. Hoci kto nech príde, ja stále tvrdím a pozývam všetkých nohejbalistov, aby vždycky sa ohlásili u nás na nohejbalovom klube, tu v Diakovej, nech prídu, každého radi uvítame a zapracujeme ich do mužstiev, pretože nijak inak sa to nenaučia, len keď budú trénovať a hrať s nami. Na záver už len dodajme, že aj v tomto prípade sa predpovede naplnili a víťazmi jubilejného 20. ročníka Turčianskej regionálnej nohejbalovej ligy sa stali hráči Kysuckého Nového Mesta. Druhý skončili nohejbalisti Necpal a z tretieho miesta sa tešili hráči nohejbalového klubu Adamovské Kochanovce. Dopracovali sme sa ku koncu nášho hlavného spravodajstva. Pravda, že aj dnes, tak ako každý piatok, máme pre vás pripravený opäť výber z nášho archívu. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a tešíme sa na vás opäť v pondelok. Prajeme vám krásny zvyšok týždňa. Dovidenia. Dnešný deň je pre našu armádu trocha slávnostný. Od vzniku Slovenskej republiky totiž 22. septembra organizuje Deň ozbrojených síl Slovenskej republiky. A aby ani civilisti neprišli skrátka, pripravili vojaci z Martinskej posádky zábavné spoznávacie dopoludnie. Pozvali deti z materských škôl a žiakov prvého stupňa základných škôl. Martinská posádka patrí medzi najväčšie na Slovensku. Vojenské útvary, v ktorých pracujú profesionálni vojaci a zamestnanci, tak si tento deň organizujú viac menej sami. Majú športové dni a venujú sa takým sociálnym svojim programom. Posádkový klub slúži hlavne na to, aby komunikoval alebo zabezpečoval komunikáciu medzi civilným sektorom a armádou, ozbrojenými silami. My v priebehu doobedných hodín sme pripravili pre deti základných škôl, hlavne pre ročníky 1 až 4, také zábavné dvojhodinové dopoludne, kde sme pre deti pripravili rôzne súťaže, za ktoré budú honorované vojenskými, by som povedal, vecami alebo maličkosťami. Odznaky, skladačkové čapice, nálepky či sladkosti mohli deti získať za dobré výkony a škôlkári aj bez výkonov, teda na pamiatku. Čo sa ti páči u vojakov? Zbieranie a také veci. A na aké súťaže sa tešíš? Súťaž v jedení. Dnes vojaci oslavujú, na akú súťaž sa najviac tešíš? Tu, keď budeme potrebať tu s tými lyžami. Na to preťahovanie a tiež po tej tráve. História Dňa ozbrojených síl sa píše od samotného vzniku Slovenskej republiky a vznikla prakticky na základe toho, že uctiť si týchto ľudí, ktorí pracujú v ozbrojených sílach, či už ako profesionálni vojaci alebo občianski zamestnanci, aby mala zmysel aspoň jeden deň. Tento deň, aj keď nie je voľný, nie je viac menej venovaný iba oslavám. Vojenské útvary pracujú stále, ale zmienka o práci týchto ľudí si zaslúži pozornosť.
a pozornosť si zaslúžila najmä súťaž v ťahaní vojenského terénneho auta. Zapojiť sa museli celé triedy, aby naakumulovali silu. Veď také auto má hmotnosť takmer 1,5 tony. Poďme, poďme, 1 sekunda, 2 sekundy, 3 sekundy, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 19. Ste prví, máte zatiaľ 8, 19. Verili ste si, že ste taký silný? Áno! Viete, koľko váži také auto? Takých 2 tony. 2,5 tony. Trúfneš si aj sám takto auto potiahnuť? Áno. Deti zaujali aj zbrane, vybavenie hasičov a rôzne ukážky. No najviac si vychutnali súťaže, za ktoré bola aj sladká odmena. Súťaž v jedení sladučkých koláčikov. Pred dvoma týždňami sa konalo v našom meste školenie rómskych školských asistentov, ktoré zorganizoval okresný úrad práce. Traja z nich nastúpia do špeciálnej základnej školy už v októbri. Projekt o začlenení práce asistentov do školského procesu vypracovali na špeciálnej základnej škole v Martine a bol prefinancovaný úradom práce. Je cielený vyslovene na riešenie problémov skupiny našich žiakov, ktorí majú problémy v školskej dochádzke, majú problémy v príprave na vyučovanie. Pociťujeme ako škola problémy v spolupráci s ich rodičmi a práve na tieto tri oblasti je tento projekt orientovaný. Ten význam je ďaleko väčší, ako sa na prvý moment zdá. Predovšetkým ide o to, že sa pomáha nastupujúcej mladej generácii, aby sa lepšie pripravila na život, aby sa lepšie začlenila. A ďalej sa jedná o komunitnú prácu, ktorá v tejto spoločnosti ešte nie je rozvinutá a snažíme sa aspoň touto formou pomôcť tej komunite. Na to, aby sme jej pomohli, samozrejme potrebujeme aj pomoc členov tejto komunity. Nesporným úspechom tohto projektu je aj fakt, že tohtoročného školenia asistentov sa zúčastnil štvornásobný počet záujemcov oproti minulému roku. Už minulý rok ste takýchto asistentov na škole mali. Aký bol vlastne efekt? Neočakávame nejaké výrazné efekty behom roka alebo dvoch, pretože je to skutočne problém, ktorý je mierený na komplexnú problematiku vôbec prístupu k vzdelávaniu ľudí z rómskeho etnika, ktoré, a to povedomie alebo tá ochota vzdelávať sa je vážne narušená alebo naštrbená. Takže my neočakávame, že za rok alebo za dva vyriešime problémy v oblasti vzdelávania našich žiakov z rómskeho etnika, ale máme určité čiastočné už skúsenosti z tohto projektu, máme aj určité úspechy. Jedným je zlepšenie dochádzky a spolupráce s rodinami žiakov, s ktorými komunikujú práve školskí asistenti. Ak mám hodnotiť za tých 9 mesiacov, tak musím vysloviť spokojnosť, pretože napriek tomu, že to bola ich prvá zamestnanecká skúsenosť, predtým ani jedna nebola zamestnaná, pristupovali ku svojej práci veľmi zodpovedne, svedomite a v rámci svojich možností ich plnenie úloh bolo teda na veľmi dobrej úrovni. Nesporným prínosom bolo aj to, že ten pravidelný kontakt s rodinou a kontakt aj s deťmi priniesol to, že neboli problémy s rešpektovaním. Upozorňujú ich na povinnosti, ktoré majú voči svojim deťom a škole, ako aj na význam vzdelania. Aká bola odozva zo strany rodičov? Tomuto sme sa snažili trošku už vopred predísť, aby sme zabránili nejakým možno vznikajúcim konfliktným situáciám. A ešte pred samotnou prácou školských asistentiek sme urobili, my sme si to nazvali také pracovné meetingy, kde vlastne v každej lokalite sme uskutočnili stretnutie rodín, s ktorými sa mali asistentky kontaktovať s tou asistentkou, ktorá tam mala pracovať, takže myslím si, že tam takisto žiadne problémy neboli. S činnosťou školských asistentov sú na špeciálnej základnej škole spokojní a keďže tento druh spolupráce hodnotia ako do budúcnosti veľmi prospešný, budú v ňom pokračovať aj v ďalších rokoch. Martinský futbalový štadión hostil v sobotu 20. septembra 13. majstrovstva Slovenska vo viacboji všestrannosti. Martin hostil podujatie naposledy v roku 1992, takže slovenská viacbojárska špička zavítala do Turca po 11 rokoch. 6 disciplín zdolávalo v niekoľkých kategóriách 150 pretekárov. Máme pretekárov od 12 rokov až do najstarších nad 70 rokov a čím sú pretekári starší, tým majú menej disciplín.
tí najmenší, tí najmladší až po 30 ročných majú 6 disciplín. Súťažiaci museli postupne absolvovať šplh, skok do diaľky, plávanie, vytrvalosť, beh na 60 metrov a hod plnou loptou. Pri starších kategóriách postupne po 10 rokoch ubudalo po jednej disciplíne, pričom základné trio plávanie, hod loptou a vytrvalosť zostávalo. Titul majstra Slovenska si vybojovali traja Turčania: Adam Žilák, Igor Skrisa a Miriam Balážová. Druhé priečky obsadili Stanislav Bôcik, Mária Slovková a Magdalena Lilgová. Na bronzový stupienok vystúpili Milan Hlavata, Maroš Hurta, Rudolf Honer a Petra Šérerová. Absolútne najlepší výkon medzi mužmi dosiahol Vladimír Mišľan z Humeného, ktorý nazbieral 618 bodov, medzi ženami Zuzana Osvaldová z Banskej Štiavnice so 452 bodmi.